nepočúvajte Dunčeka EPS, lebo on je kokot. On opakuje po videách a hovorí, že som gay, lebo on je gay. A on iba chce mať takých odobrateľov, ale nemá takých dobrých odobrateľov, jak my. My sme najlepší odoberateľi. Vy ste moji najlepší odoberateľi. Ja vám poprosím, vy ste už dali ten odber, napíšte to v komentáre a dajte mi zase ten odber, lebo ja mám teraz 95 a som mal 96 a 97, prosím, vráťte ten odber a dajte na to video like, prosím vás, a dajte preč komentáre, čo ste tam mu písali a také aj odbery, aj lajky. Dajte mu preč, lebo on je rozmazňak sprostý. Aj v škole robí nám mojim spolužiakom zle, všetkým robí zle. On je najväčší kokot.